jedni môže slášiť bielomu hodiny, you can start the round. Ja som sa práve dozvedel, že Andrius je takisto šachový tréner a teda cestuje po Európe. Možno zaujíme nové talenty. A trénuje vo Vilniuse, čo je teda hlavné mesto. A vedím, že určite poznáte, no a že na Slovensku a v Bratislave je úplne prvýkrát a o to viac sa tešíme, že práve tu v centre Bratislavy sa môžeme stretnúť. Trénuje takisto ako aj my, čo sme tu zo Šachovej akadémie, mládež alebo deti, vlastne úplne najmenšie v základných školách z toho prvého stupňa, ale takisto aj už skúsenejších hráčov, starších, povedzme tínedžerov, ktorí už hrávajú povedzme na nejaké šachové kluby, alebo sa chcú teda v tomto šachovom umení trošku viac dokonaliť. Thank you.